som v podstate naštartoval určité veci s jasnými programovými cieľmi vo všetkých sektoroch vnútornej politiky aj zahraničnej politiky, aj vo vzťahu k medzinárodným organizáciám, a vôbec nie je vylúčené, že tu vznikne reálny subjekt, ktorý bude pokračovateľom a nositeľom týchto myšlienok, ale bude to presadzovať reálne a úprimne. Neviem, či máte informáciu, že vraj by brat pána Kufu mal založiť novú politickú stranu. Či tí voliči by sa mali k tejto strane ako upierať nejakou novou nádejou? Aký máte na toto názor? Pána Kufu je to čestný človek, teda tá nová kresťanská demokracia pod vedením jeho brata sa dostane na politickú scénu, tak to bude len prínosom pre prorodinu, prokresťanskú, provlasteneckú, pronárodnú politiku.